Priatelia, zahľadil som sa na oblohu a neuveríte, aký super odkaz pre kežmarčanov som tam spozoroval. Elro bude. Mestom sa šíria zavádzajúce informácie o tom, že ja hovorím, že Elro nebude, lebo na ňo poslanci neschválili peniaze. Hovoria, že klamem, lebo na toto podujatie aj tak predávame lístky. Nikdy som nepovedal, že Elro nebude. Napriek tomu, že skupina poslancov odmietla dať na túto medzinárodne známu akciu peniaze, spolu s tímom zabezpečíme, aby táto tradícia, ktorou sa kežmarok píši, nezanikla. Je mi ľúto a hnevá ma, že dotyční poslanci mesta sa rozhodli pre stratégiu čím horšie, tým lepšie. A využívajú takmer na všetko. Rovnako napríklad neschválili peniaze na opravy chodníkov a potom chodia po meste fotiť tie v najhoršom stave a na sociálnych sieťach víria debaty, ako primátor nerobí nič pre ľudí. Držať takýmto spôsobom všetkých obyvateľov Kežmarku ako rukojemníkov je úbohé. Napriek tomu, že nám takto hádžu polena pod kolená, intenzívne pracujeme na tom, aby sa v meste všetko nezastavilo a nedopustíme ani zaniknutie najväčšieho a najstaršieho festivalu historických remesiel a ľudovej kultúry v Európe s 34-ročnou tradíciou. Mimochodom, tipnite si, akú dotáciu dostalo Elro z Ministerstva kultúry. 6 000 eur. Toto je podľa ministerstva adekvátna podpora pre najväčší festival tohto typu v Európe. Takto ministerka Šimkovičová likviduje množstvo podobných festivalov na Slovensku. Viac vám k tomu poviem v ďalšom videu, ale situácia je už alarmujúca.